V podstate ako každú jar, každý rok nastáva obdobie aj teda sucha po zime a hlavne tí záhradkári a tí domáci kutili, ktorí si robia poriadky v svojich príbytkoch a záhradách, robia nejakú takú vec, ktorá možno bola, kedy bola bežná u našich starých a prastarých rodičov, ale dnes je to doslova zakázané a hovorím o vypalovaní trávy a spalovaní rôznych teda tých svojich zbytkov v záhrade. No a to je naša téma a ja som rád, že môžem pred kamerou privítať povolaného človeka, teda vedúceho oddelenia požiarnej prevencie Slavomíra Vúciho. Takže vítaj u nás v televízii. Ďakujem. Aj keď som teda ja na vašej pôde v Žiari nad Hronom. Ale tak sa hneď teda pozrieme na to, že čo to a prečo, čo to tých ľudí vlastne vedie k tomu, že vôbec takéto veci robia, teda jasne, že vypalujú tú trávu a že vôbec teda, myslím si, že vedia, že sa to nesmie, napriek tomu to robia. A teda samozrejme potom tá druhá stránka, čo vám to spôsobuje. Jasne, ďakujem. Ďakujem za privítanie, takže dovolte mi, aby som v mene okresného riaditeľstva hasičského záchranného zboru Žiari nad Hronom povedal pár slov ohľadom tohto jarného počasia, aj keď sa nám zatiaľ veľmi vonku nezdá, ale jarné počasie je samozrejme späté hlavne so suchým, teplým počasím a s tým sú späté samozrejme rôzne práce, ktoré si robia naši občania, hlavne okolo svojich políčok, záhrad, na svojich pastvinkách, lúkach a tak ďalej. Čiže každoročne posielame usmernenia na obce, ktoré v podstate tam posielame spolu s usmernením aj nejakú reláciu do miestnych rozhlasov plus nejaké plagáty ohľadom vypalovania a spalovania horľavých látok. Takže v prvom rade by som bol rád, keby sme si tie dva pojmy v podstate nejako upresnili. Hej, čo je vypalovanie a čo je spalovanie, pretože strašne veľa ľudí si tie pojmy stále mýli. Takže samozrejme, že vypaľovanie suchých trávnatých prerastov je nejaká činnosť, ktorá sa vykonáva na súvislej ploche. Čiže je to niečo, ktoré je na voľnej ploche. Spaľovanie horľavých látok je samozrejme spaľovanie na nejakej kope. To znamená spaľovanie na priestore, ktorý je určený na to. Mal by teda na to byť určený. Takže ako také spaľovanie horľavých látok je povolené. Hej. Zákon nám nezakazuje spaľovanie horľavých látok pre fyzické osoby, takže v tom prípade, že fyzická osoba spaluje na mieste, kde sa oheň nemôže rozšíriť, je to spaľovanie povolené. Vypaľovanie ako také je prísne zakázané. Či už je to pre fyzické osoby, alebo právnické osoby, alebo fyzické osoby podnikateľov. Takže v tom sú tie dva základné pojmy. A samozrejme, že každý rok nám hlavne ohľadom toho vypaľovania vzniká dosť veľké množstvo požiarov. Či už je to v okrese Žarnovica, okrese Štiavnica, alebo okrese Žiar nad Hronom. Takže je to nebezpečná činnosť, ktorá sa môže vymknúť spod kontroly a veľmi často sa stáva, že pri vypaľovaní sa požiar rozšíri z nejakých trávnatých prerastov, buď na cudzie pozemky, alebo dokonca aj na lesný prerast. Takže ako také je samozrejme to sankcionované a pre fyzické osoby platí, že môžu dostať blokovú pokutu do výšky 100 eur v prípade uloženia blokovej pokuty na mieste, to znamená, že ak sa páchateľ zistí na mieste, ktorom vykonával vypaľovanie, tak sa môže uložiť tá pokuta do výšky 100 eur. A nič sa zatiaľ nestalo, hej? Že len teda ste ho prichytili? No nie, nie. Väčšinou je to v prípade tom, že už my sme zavolaní na požiar. Hej? To znamená, že niekto nahlási požiar, že tam a tam horí, my ideme tam a zistíme, že tam je nejaký páchateľ. No a keď ho náhodne, ano, ako sa hovorí, prichytíte, alebo ho teda udá sused, hej? Že teda nie, a nič zatiaľ nehorí, len to tam teda vypaľuje, tak je menšia pokuta? Nie, nie, nie. Je to sankcionované takisto samozrejme, lebo už je to zakázané z princípu zákona, hej, to vypaľovanie. To neznamená, že či o to vzniklo nejaký požiar alebo nie. Už to vypaľovanie sa vlastne považuje za požiar. No a keď vznikne požiar, nedáte mu o to väčšiu pokutu potom? Lebo no, tam vzniknú potom škody nejaké? Samozrejme, záleží od toho, kde ten požiar vznikne, či to zasiahne nejaký lesný pojazd, či to zasiahne nejaký cudzí pozemok a tak ďalej. A v prípade, že je to nejaká už väčšia škoda, tak väčšinou si toho páchateľa zavoláme na prejednávanie priestupku. To znamená, že je pozvaný na okresné riaditeľstvo hasičského záchranného zboru na prejednanie priestupku. A v prípade, že je pozvaný na prejednanie priestupku, tam tá pokuta môže ísť do výšky 331 eur. Takže samozrejme tá pokuta je potom vyššie, keď je pozvaný na prejednanie priestupku. A plus náhrada škody?
tým majiteľom nejakým? A... náhrada škody je taký špecifický problém, ktorý väčšinou odkazujeme na občiansko-právne konanie. Pretože tam je to trošku problematické. Tam dokazovať tú výšku škody, súdno-znalecké posudky a tak ďalej. Takže môžeme to prejednať aj my pri prestupku, ale musí ten dotyčný, ktorým bola škoda spôsobená, všetky tieto veci dokladovať. No ja to tak beriem, že teda ja si tam vypalujem trávu a od toho môjho vypalovania susedovi zhorí dom. No áno. Tak ako tam áno, samozrejme. Za 330 eur ako... sa môže taký prípad stať, ale v prvom rade sú tie orgány, ktoré sú na náhradu škody, sú v prvom rade súdy. Takže tam... čiže to už potom... ďalej. Ale máme to v právomoci aj my, ale vravím, je to trošku komplikovaný proces, lebo tam vravím ako v podstate dokladovať tú škodu, hej. Je treba presne dokladovať, hej. Čiže musí byť na to nejaký znalecký posudok alebo nejaké odborné posudky a tak ďalej. Čiže bez toho my nemôžeme samozrejme dať nahradiť škodu. Takže preto to radšej odkazujeme na občiansko-právne konanie. To už pri tých väčších. Dotkneme sa teda ešte k tomu toho spaľovania, teda že niečo, čo si povedal, že je síce povolené, ale čo v prípade, že od toho spaľovania sa mi niečo chytí horieť, alebo niekomu dokonca? Áno, to presne máme špecifikované v zákone, kde je priamo napísané, že spaľovať sa môže iba na mieste, kde sa oheň nemôže rozšíriť. To znamená, že spaľovať môžeme na nejakej betónovej ploche, alebo na nejakej ornej pôde, alebo na nejakej zelenej tráve, kde sa nemôže rozšíriť, kde je to ohraničené a tak ďalej. Ale ak niekto spaľuje na mieste, od ktorej sa o tom môže rozšíriť ďalej ten požiar, to znamená, aj sa rozšíri ten požiar, hej, že spaľuje si, poviem príklad, niekde na dvore nakope nejaké staré listie, staré konáre a tak ďalej, odpad z ťažby a tak ďalej. A rozšíri sa to na susedný pozemok, hej, lebo v podstate nemá tam nič prichystané, nemá to ohraničené. Je to takisto považované za požiar a takisto sa to sankcuje, ne tak ako vypaľovanie. Takže tie sankcie sú v podstate za to tie isté. No a čo vy teda ako hasiči odporúčate pri spaľovaní urobiť, zabezpečiť alebo mať pri sebe, aby sa toto nestalo? Samozrejme, hlavne tak ako vravím, musí sa ohraničiť to miesto spaľovania. To znamená, najlepšie je to ohraničiť nejakým nehorelovým materiálom, to znamená nejakými skalami, prípadne nejakými betónovými kvádrami a tak ďalej. V prípade, že sa to nedá, tak minimálne to na nejakej oráčine robiť, ktorá sa ohraničí. Hej? To znamená, že urobíme tam nejaký pás minimálne metrový, od ktorého sa to nemôže rozšíriť. Hej? Ale spaľovať len tak voľne na nejakej lúke alebo dvore, nedáva to logiku z toho hľadiska, že samozrejme vieme, že keď zafúka nejaký vietor alebo nejaký iný povetrenostný vplyv, tak sa tam ten požiar veľmi ľahko môže rozšíriť. A samozrejme, ten dotyčný, ak spaľuje nejaké väčšie množstvo a je to na nejakú dlhšiu dobu, tak samozrejme doporučujeme nejaké hasiace prostriedky pri tom. Čiže minimálne mať nejaké... Prichystané, minimálne nejaké nádoby s vodou, áno, nejaké hrable, nejaké motiky, lopaty a samozrejme takéto nejaké základné hasiace zariadenia. Čím sa to dá ešte v tom aspoň počiatku zadusiť, zaliať vodou, hej, teda mohli by sme sa dlho rozprávať o rôznych vznikoch aj v domácnostiach požiaru a podobne, ale na to samozrejme nemáme čas. Povedzme si ale kvázi takú nejakú štatistiku, možno za minulý rok, asi to už máte uzavreté, samozrejme v prvom rade nás ma bude zaujímať región Žarnovická, prípadne bývalého žiarského starého okresu, takže ako to vyzeralo, čo sa týka požiarovosti a teda vašej činnosti, inak povedané. Jasné, môžeme si prejsť samozrejme štatistiku požiarovosti. Mám to v počítači, takže chvíľočku. Takže ak si zoberieme okres Žarnovica, takže máme tu údaje za posledné 2 roky. Pre porovnanie, v roku 2021 vzniklo v okrese Žarnovica 42 požiarov s celkovou priamou škodou 202 480 eur. A v roku 2022 vzniklo spolu 52 požiarov s celkovou škodou 169 440 eur. Čiže počet požiarov bol vyšší, ale tá škoda je o niečo nižšia. Bola v roku 2021 ešte pre informovanosť bola jedna osoba zranená. V roku 2022 sme nemali žiadnu osobu zranenú. Takže To sú základné údaje pre okres Žarnovica, takže neviem, či... A to sú len také malé požiary? Alebo keby si tam mal vypichnúť niečo väčšie, čo teda stojí za zmienku, hej, čo horelo? V podstate áno, v okrese Žarnovica nám za vlaňajší rok neznikol žiadny nejaký veľký požiar, ktorý by v podstate nejakú zásadne ovplyvnil tú štatistiku ohľadom výšky škody.
Väčšinou tu boli požiare pri v rodinných domoch, to znamená strecha, krov, komíny a nejaké také podobné požiare. Mm-hmm. Takže samozrejme máme do toho počtu zahrňané aj požiare osobných automobilov, ktorých máme tiež dosť. Plus samozrejme požiare v prírodnom prostredí. V tom počte je zahrnuté všetko. To znamená, že aj požiare suchých trávnatých porastov, lúk, pasienok, plus nejaké poľnohospodárske požiare, nejaké seníky a niečo také. Ale žiadne neboli také, čo by tá výška škody ovplyvňovala nejako maximálne tú výšku, ktorá je určená za celý rok. To, ale to si hovoril len Žarnovičko. Len za Žarnovičko, áno. A celý bývalý, teda Žiarsky okres, bývalý, to znamená vrátanie Štiavnice, vrátanie Žiaru nad Hronom. Je tam niečo, nechcem štatistiku, len bolo tam niečo veľké, teda čo by stalo za zmienku? Jasné. No, za minulý rok sme mali jeden taký dosť rozsiahly požiar v okrese Žiar nad Hronom, to bolo v závode z SNP. Nebolo to tak rozsiahly ani tým, že by bola výška škody, pretože to bola budova určená na demoláciu v bývalom areáli závodu Slovenského národného povstania. Ale išlo o to, že pri demolačných prácach, pri rozbruksovaní a rozpaľovaní bývalých oceľových konštrukcií, strechy hlavne, vznikol požiar tým, že tie iskry, ktoré z toho rozbruksovania a rozpaľovania tam padli na uskladnené tlačiarenské farby. A tie tlačiarenské farby sa vznietili v takom rozsahu, že prišlo k veľkému zadimeniu a bol povolaný v podstate aj boli povolaní aj v podstate príslušníci laboratória, ktorí namerali vlastne prítomnosť nejakých toxických spalín a tak ďalej. Takže v blízkosti boli aj evakuované osoby, pretože bol tam dosť veľký možnosť, že tam vznikli nejaké toxické látky. Takže prišlo k veľkému zadimeniu a k veľkému rozsiahlému ohrozeniu celkového priestoru, hlavne tým dymom. Čiže nie ani tak škody, ale tým vplyvom, rozsahom na životné prostredie a skrátka na škodlivosť voči osobe. Život ľudí v okolí teda. Život ľudí v okolí, samozrejme. Dobre, pochopil som z tohoto celého, že nebolo tam ani jedno úmrtie, hej? Teda, nie, čo sa týka... okresa Žarnovica, ale ak pozriem štatistiku, môžem pozrieť aj okres Žiar, ale zdá sa mi, že ani v okrese Žiar nad Hronom nebolo. Už ja som vychádzam z toho, že keď si mi povedal, že toto bolo aj v Žiari najväčšie, teda len zadimenie, tak som pochopil, že asi nejaké väčšie požiare, kde by niekto umrel. Nie, mali sme tam jednu zranenú osobu, ale tam sa počíta za zranenie samozrejme všetko, keď je ošetrený, čiže ide naspäť do domáceho ošetrenia. Ale neboli to žiadne nejaké rozsiahle zranenia. Takže nemali sme ani za okres z Štiavnica, ani za okres Žiar nad Hronom žiadne úmrtie, ani nejako ťažko zranené osoby. Chvála Bohu. Jasne. Nechcem sa dotýkať tých priemyselných a tých, neviem, ako to vy nazývate, tých náhodných požiarov, myslím, v prírode s bleskou a tak ďalej, ale skôr ma budú zaujímať práve tie domácnosti. Keby si tak mohol pár vecí doslova vypichnúť z tej dlhoročnej praxe, že čo robia ľudia také, z čoho práve najčastejšej miere vznikajú v domácnostiach a okolo domu tie požiare. Ja sa k danej veci vrátim, ale rád by som sa ešte vrátil predsa len k tomu vypaľovaniu a spaľovaniu. Pár vetami ohľadom toho, že podľa zákona okresné riaditeľstvo hasičského záchranného zboru môže vyhlasovať čas zvýšeného požiarného nebezpečenstva. Ten čas je veľmi spätý vlastne s tým vypaľovaním a spaľovaním, lebo v prípade, že sa vyhlási čas zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiaru, tak právnické osoby majú prísne zakázané aj spaľovať. Hej. To znamená, že dokým není vyhlásený ten čas, tak právnické osoby môžu spaľovať na základe nejakých podmienok, ktoré samozrejme musia dodržať, ale v prípade, že vyhlásený ten čas zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiaru, je to prísne zakázané. Čiže samozrejme, že tam sa to musí fakt striktne dodržiavať. A práve keď je vyhlásený ten čas zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiaru, tak práve vtedy vzniká dosť veľa požiarov, pretože aby som ozrejmil, čo je to ten čas zvýšeného požiarného nebezpečenstva. Čas zvýšeného požiarného nebezpečenstva máme priamo ukotvený. Tie základné povinnosti, kedy ho máme vyhlasovať v našej vyhláške 121 z roku 2001 o požiarnej prevencii. A tam je priamo ukotvené, že čas zvýšeného požiarného nebezpečenstva vyhlasujeme vtedy, keď trvá suché, teplé počasie minimálne 5 dní po sebe
alebo je zvýšený výskyt požiarov minimálne 3 dni po sebe, 3 nasledujúce dni po sebe, alebo je vysoké požiarné riziko podľa Slovenského hydrometeorologického ústavu, ktorý vlastne pravidelne uverejňuje na svojej stránke. Čiže v tom prípade, že niektorá z týchto podmienok splnená, vyhlasuje sa čas zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiaru. To vyhlásenie času samozrejme dávame vedieť na všetky obce a všetky dotknuté, hlavne lesnícke organizácie, dobrovoľnú požiarnú ochranu, polícia a podobné organizácie. Ale samozrejme je to hlavne určené na lesnícke organizácie a obce. Čiže obce potom prostredníctvom nejakých svojich mass médií, prostredníctvom svojich rozhlasov, a úradných tabul a internetových stránok musia informovať o tom, že bol vyhlásený ten čas zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiaru. Čo je aj v tejto chvíli treba povedať, že ste vyhlásili? Zatiaľ nie, nie, nie. Zatiaľ nie, lebo v podstate, ak to môžem porovnať, v lani sme vyhlásili čas zvýšeného nebezpečenstva niekedy v priebehu júna a v podstate trval až skoro 3 mesiace. Čiže vlastne celý jún, júl, august bol vyhlásený čas zvýšeného nebezpečenstva. Zatiaľ tento rok sme nevyhlásili. Ja som to bral len, že ste rozposlali teraz. To boli len materiály usmernenia a vlastne opatrenia, čo robiť pre ohľadom vypaľovania a spaľovania. Ale nebol vyhlásený. Nebol vyhlásený, áno, ten čas. Rozumiem. Ale pravdepodobne počítam, že bude aj tento rok vyhlásený. A k tomu by som len fakt chcel pár slov, že v podstate Aj keď fyzické osoby nemajú priamo zakázané spaľovať aj v čase zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiaru, aj tak by som chcel doporučiť, že keď je vyhlásený ten čas zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiaru, aby ani fyzické osoby nespaľovali. Lebo veľmi ľahko sa ten požiar môže rozšíriť. Takže je to vlastne, pre právnické osoby je to striktne zakázané, pre fyzické osoby nie, ale doporučujem, aby nespaľovali v tom čase zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiaru. To len pár slov teda k tomu. Jasne, lebo dobre, je to spojené s tým vypaľovaním a spaľovaním. Uzavreli to, čo sme načali. A teda mi odpovedz to, čo najčastejšie ľudia robia v domácnostiach a z toho vznikajú potom tie požiare. No, čo sa týka zo štatistiky požiarov, ste samozrejme, gro tých požiarov, ktoré sú v domácnostiach, sú spôsobené pri vykurovaní. To znamená, že hlavne pri komínoch, kotolniach, pri nejakých iných vykurovacích telesiach. Čiže fakt, ak by som to povedal štatisticky, tak možno, že 80% všetkých prípadov, ktoré vzniknú u fyzických osôb, sú spôsobené hlavne v tom vykurovacom období. Hej. A s vykurovacími telesami? A spojené s komínmi a samozrejme aj rôznymi vykurovacími telesami. Pri komínoch je to jednoznačne hlavne spôsobené tým, že sa nekontroluje a nečistia tie komíny v lehotách, ako nám určuje vyhláška. To znamená, že sa nám usádza v komínoch dech, ktorý samozrejme sa nám znieti a tým sa nám vlastne vznikne požiar v komíne, ktorý sa dosť často rozšíri aj na podkrovné priestory. Hej. Čiže je to riziko, že sa z toho požiaru v komíne, z toho znietenia dechtu môže rozšíriť ten požiar aj na iné priestory toho rodinného domu. To je jedna príčina, ktorá v tom vykurovaní tie komíny, ako vravím, kontrola, čistenie komínov. A ďalšia príčina je samozrejme nedodržanie bezpečných vzdialností pri tepelných spotrebičoch. Čiže máme určené nejaké vzdialnosti, ktoré sú určené pre pece, kachle, pre kotle na plynové kurovanie a tak ďalej. Čiže tiež sa nám stáva, že hlavne pri tých spotrebičoch na tuhé palivo ľudia nedodržujú tie bezpečné vzdialenosti a ukladajú v blízkosti tých svojich spotrebičov alebo tesne by som povedal nalepené na tie spotrebiče nejaké drevo, papier a tak ďalej a z toho nám vznikajú požiare. Takisto samozrejme to aj nedbalosť pri tom, že napríklad rozkujú a tak ďalej a vypadne nám nejaká žeravá časť. Takisto ďalšia príčina napríklad pri vysypaní žeravého popolu, hej. Lebo takisto ten popol zvyknú, dokonca sa nám stalo, že nám do plastových vedier nasypú žeravý popol, takže si to viete predstaviť, hej. Takže, alebo na nejaké miesto vysypú v záhrade, odkiaľ sa to rozšíri. Čiže jednoznačne je tamto vykurovacie obdobie ako najväčšia príčina požiarovosti pri fyzických osobách. Jasné. Dobre, na záver mi nedá, hlavne teraz v tomto čase, sa nedotknúť teda Banskej Štiavnice. A teda, čo ste už je nejaký ten týždeň po požiari, čo ste v podstate zistili? Čo bola príčina, prípadne ešte nejaké iné údaje, čo by si teda mohol zverejniť v tejto chvíli?
No, viete, príčiny sa ja zatiaľ nemôžem jednoznačne vyjadriť, aj keď akože predbežnú príčinu máme určenú, ale vzhľadom k tomu, že na rozsah požiaru, ktorý vznikol v tej Banskej Štiavnici toho 18.3. si to vlastne zobral nosta z požiarno-technický expertízny ústav, čiže to znamená náš najvyšší orgán, ktorý je na zisťovanie v Bratislave. Takže oni budú nejakú expertízu robiť, kde sa potom vlastne presne vyjadria k príčine vzniku požiaru. Viem nejaké údaje samozrejme o tom povedať, že to sú už asi všeobecne známe, že požiarom bolo zasiahnuté vlastne 9 stavebných objektov. Z toho 3 boli zasiahnuté len okrajovo, to znamená, že ten požiar sa ešte podarilo v zárodku uhasiť a nerozširil sa ten požiar na tieto objekty v takom rozsahu, aby nám ich nejako výrazne poškodil. Ale 6 stavebných objektov bolo v podstate zničených požiarom. Môžeme povedať, že samozrejme hlavne tie podkrovné priestory a tie vrchné poschodia boli požiarom úplne zničené. Hej. Vieme, že požiar vznikol samozrejme v Banke Lásky, Marine Banke Lásky. Vieme, že to bolo v podkrovných priestoroch. Vieme už aj približne ohnisko vzniku požiaru, ale presnú príčinu sa ja zatiaľ nedovolím povedať, aj keď môj osobný názor je, že to bolo odvedenie elektrickej inštalácie, samozrejme. Ale viete to, že to nie je oficiálne len potvrdené. Môj osobný názor a není to oficiálne potvrdené, áno. Ale tie škody, ktoré tam vznikli, sú nevyčísliteľné, samozrejme. A požiar v podstate trval 3 dní, lebo ešte aj v pondelok ráno, to znamená ešte 20. ešte boli sem tam nejaké ohniská v tých podkrovných priestoroch, ktoré stále naši príslušníci zahášali. Takže 3 dní a 2 noci a 3 dní v podstate naši tam stále zasahovali. Vieme povedať aj koľky a koľko zborov sa tam zišlo v úvodzovkách? No, presné počty by som si musel vyťahnuť, ale samozrejme viem približné počty. Keď to počítam, za naše okresné riaditeľstvo zasahovali všetky tri hasičské stanice. Tak bola tam hasičská stanica Nová Baňa, hasičská stanica Žiar nad Hronom, hasičská stanica Banská Štiavnica. Čo sa týka profesionálnych jednotiek, takisto tam boli okresné riaditeľstvo hasičského zboru vo Zvolenie, okresné riaditeľstvo v Brezne, okresné riaditeľstvo Banská Bystrica, okresné riaditeľstvo Lučenec a Imavská Sobota. Čiže dá sa povedať, že v podstate celý kraj profesionálne jednotky skoro z celého kraja zasahovala. Dokonca sme ešte mali výškovú techniku aj zo Žiliny. Takže fakt, aj z Lešti dokonca tam zasahovalo vojsko. A čo sa týka dobrovoľných zborov, tak dokonca tiež 16 dobrovoľných zborov zasahovalo. Takže tie počty techniky aj počty ľudí boli fakt neúnosné a bolo to... Čiže rozsah bol obrovský. Asi nešlo o nejaký taký bežný požiar, s ktorým sa stretávate každý rok. Som v hasičskom záchrannom zbore 27 rokov, ale ešte som požiar v takom rozsahu tiež nezažil. Takže bol to prvý taký fakt obrovský požiar, ktorý bohužiaľ, ktorý nám takto vznikol v Štiavnici. Dobre, tak ja už len vám všetkým teda prajem čo najmenej roboty a ďakujem za tieto informácie a rozhovor. Ďakujem aj ja.